Tu. Chce sa mi usmievať. Tu je toľko možností pracovať. Toľko možností, pre ktoré pracovať. Toľko možností, pre ktoré bojovať. No a teraz, Katrin. Tam hore to bolo s nami nieraz veľmi biedné a tu si človek môže žiť ako pán. Je to veľmi aktuálne. Je aktualizované. Aktuálna. Analýza súčasnosti. To je tak aktuálna, vlastne je stále aktuálna. Momentálne je tak aktuálna, že si neviem predstaviť inú aktuálnejšiu hru. Naše kúpele, ktoré sme nazývali tepnou mesta, tlčúcim srdcom mesta, životným nervom mesta. Viete vy, čím sú v skutočnosti tie veľké, nádherné, velebné kúpele, ktoré stáli toľko peňazí, viete? Čím sú? Celé kúpele sú zdrojom morovej nákazy. Zosobňujem veľmi tvrdohlavého kúpeľného lekára Tomáša Stockmana. Ide hlavou proti múru a vie, že proti nemu stojí niečo omnoho väčšie, ako je on sám, ako je jeho rodina a ako kam siahajú ďalej jeho vedomosti, jeho či už vnútorná alebo vonkajšia sila, fyzická alebo psychická. A aj tak sa púšťa do takéhoto možno pre niekoho vopred prehratého boja. Po úradných hodinách som dostal tvoj rozbor vodnej situácie kúpeľov. Čítal si ho? Áno, čítal. Čo povieš? Tomáš, bolo toto všetko potrebné zisťovať za mojím chrbtom? Hlavná postava, ktorú stvárňujem, tak je starosta Peter Stockman. Je to brat hlavnej, úplne najhlavnejšej postavy Tomáša Stockmana, ktorý je lekár, kúpeľný lekár. On má morálne zásady, ja mám existenčné zásady. Nehovorím, že moja postava je záporná alebo kladná. Ja len obhajujem svoj priestor. On obhajuje svoj priestor a o tom tá inscenácia je. Švagrina, vyzeráte ako najrozvážnejší človek v tejto domácnosti. Využite, prosím vás, svoj vplyv, ktorý určite máte na svojho muža a vysvetlite mu, aké následky to môže mať pre jeho rodinu. Moja postava Katrin, no je to žienka domáca, do ničoho sa nestará, teda skôr je ticho, aj keď teda veľa počúva, ale neskáče do reči mužom, keď rozprávajú. Síce sa chvíľu zdá možno nejaká nenápadná, zrazu zistíme, že áno, ona počúva viac než treba a potom aj sa vlastne viac vyjadruje k tomu, ako treba. Zároveň vždy sa vracia naspäť na to svoje miesto, ktoré má v tom dome, ale zároveň počas celého predstavenia sa ešte má možnosť ukázať, že aj ona má svoje nielen túžby, predstavy, ale aj vlastne dokáže zvádzať boj a potom spoločne vlastne aj so svojím mužom. Je to hrozné, áno. Je to priam hriešne, ako sa k tebe chovajú. Ale preboha, Tomáš, veď človek musí čeliť toľkej nespravodlivosti na svete. Tu ide o dieťa. Čo z neho bude? To nesmieš, Tomáš, nie. Nie. Snažím sa vcítiť do tehotnej ženy, ktorá má takého muža, zároveň ho milujem. Čiže mieša sa tam množstvo takých všelijakých vecí, ktoré prispievajú k tomu, že sa mi tá postava veľmi páči. Katrin, všetci ma chcú podporovať. Vieš, čo mám na svojej strane? Slobodomyselnú nezávislú tlač! Áno? To je pre teba dobre, Tomáš? Mimochodom, už ste si prečítali tú anglickú poviedku, ktorú ste nám sľúbili preložiť? Ešte nie, ale čoskoro to urobím. V tejto inscenácii hrám redaktora Hofstada, to je vlastne moja hlavná postava. Vlastne je to istý redaktor, ktorý, by som povedal, má v sebe niečo, ako kam vietor, tam plášť.
keď nastanú okolnosti, ktoré ohrozia vlastne v tejto hre nejakým spôsobom jeho živobytie, tak je schopný otočiť to a dokonca do istej miery aj sám seba presvedčiť, že je to vlastne správne, pretože to je záchrana života, živobytia a to je predsa samozrejme. Čo je? Čo sa deje? Opísali ste svoju vec v nesprávnom svetle a preto vás nemôžem podporovať. Nepravda. To nechajte na mňa. Len uverejnite môj článok, som hotový si ho obhájiť. Neuverejním ho. Divadlo Arena sa po 3 rokoch rekonštrukčných prác vrátilo do svojich domovských priestorov a 17. novembra 2024 započalo novú etapu vo svojom fungovaní a to slávnostným otvorením a zároveň premiérou inscenácie hry Henrika Ibsena Nepriateľ ľudu. Nie je to však iba samotný Ibsenov text, na jeho inscenačnej adaptácii spolupracovali aj autori Viliam Klimáček, Rastislav Balek a Laura Fedorová, posluchačka Vysokej školy muzických umení. Pôvodná hra je tzv. Well-made play, že vlastne obsahuje nejakú kombináciu alebo nejakú súhru základného psychologického prežívania s príbehom, ktorý je dobre vystavaný, všetko tam dáva nejaký zmysel a každá postava má nejakú svoju motiváciu, prečo robí to, čo robí. Podstatný pre nás bol Stockman, jeho manželka, starosta a dvojica novinárov, alebo teda, ktorí sa vlastne spájajú aj s tým majiteľom tlačiarne. Pozrite, kto prišiel. Majiteľ tlačiarne, Aslaksen. Je to pravda, čo som počul od pána Billinga? Billing? Že pán doktor nám zamýšľa zaviesť lepší vodovod? Áno, je to pravda. No tak som vám prišiel povedať, že budem celú vec zo všetkých síl podporovať. Možno bude dobre, keď budete mať na svojej strane nás, drobných ľudí. Tvoríme tu v meste totiž kompaktnú väčšinu. Okrem kúpeľného lekára doktora Tomáša Stockmana hrám ešte Aslaksena, alebo tak povedzme zjednodušene, že hrám aj ten systém alebo článok z toho systému. Čiže je to akoby pravý opak toho Tomáša Stockmana, ktorý si bezhlavo a stojí, niekedy až bezhlavo teda pre niektorých, si stojí za svojimi myšlienkovými pochodmi. V rámci tejto dramaturgie je to vymyslené tak, že sme 4 herci na javisku, 3 páni, 1 dáma, ktorí si preberajú viacero postav. No a stvárňujem tam aj postavu redaktora, Billinga v tlačiarni, kde sa tlačia noviny a samozrejme Mortena Killa, ktorý je v súčasnosti myslený ako oligarcha, ktorý stojí nad celým tým finančným problémom toho mesta. Postava otca je vyobrazená takým nejakým redukovaným prístupom. Tam dominuje tá maska. Dokonca sa stalo to, že tam, kde mal byť dialóg medzi nami dvomi, sa to zredukovalo na monológ a on je tam v podstate iba prítomný fyzicky. Áno, je to pravda. Ale počkajte, odtiaľ o tom vy viete. Všetci, ktorí v tej inscenácii vystupujú, naozaj pracovali neobyčajne, s neobyčajným nasadením a talentom a usilovnosťou a odvahou. Svoj boj ešte vybojujem. Vieš, čo vybojuješ? To, že ťa prepustia. To dokážeš. Čo naše dieťa? Tak som aspoň vykonal svoju povinnosť k verejnosti. K spoločnosti. Ja, ktorého nazývajú nepriateľ spoločnosti. A k svojej rodine to máš? My sme sa rozhodli, že tento text a táto téma je vhodná aj do dnešnej doby, pretože nastoluje otázku pravdy, vnútornej slobody, toho, čo je človek za pravdu ochotný obetovať
či je ochotný obetovať nejaký svoj štandard svojej rodiny, prípadne bezpečie svojej rodiny a či je to správne. Nakoľko sa človek má v tejto situácii zachovať egoisticky a byť verný svojim princípom, alebo má robiť ústupky a vzdať sa možno niektorých svojich zásad preto, aby jeho rodina mohla existovať. Ibsen ukazuje, že aj demokratická spoločnosť je miestom veľmi úporného mocenského zápasu. A Ibsen vlastne ukazuje aktérov toho zápasu, ukazuje, v čom spočíva ich konflikt, aké prostriedky používajú v tom zápase. A to sa vlastne za tie roky, odkedy to Ibsen napísal, a to bola druhá polovica 19. storočia, veľmi nezmenilo. Je viac než jasné, že stanovisko kúpeľného lekára bez ohľadu na to, že je prejavom nedôvery k vedúcim osobnostiam, znamená uvaliť na každého mestského poplatníka sumu vo výške niekoľko miliónov. V druhej časti všetci sme tak chvíľu trošku vlastne tá hlavná postava, ten doktor Stockmann, táto hra a napríklad aj táto druhá časť je nejakým apelom na to, že poďme sa pozrieť, že čo je to vlastne tá objektívna pravda. Je to apelujúce, je to vlastne aj nepríjemné, by som povedal, voči tomu davu, ktorý je súčasťou nás, čiže je to vlastne interaktívne divadlo, ale myslím si, že je to fajn, že to je tak urobené a že to je výborný nápad. To je najväčší objav, ktorý som včera urobil. Najväčší nepriateľ pravdy a slobody v našej spoločnosti nachádza sa medzi nami. Je to kompaktná väčšina. Prekliatá kompaktná väčšina. Ona je to, teraz viete. Prekliatá kompaktná väčšina. To, čo bol najväčší zápas pri adaptácii, aj pri inscenácii, je práve ten pomer veľmi atraktívneho, aktuálneho obsahu a formy, ktorá miestami ako keby odkazuje na dobu svojho vzniku, na to 19. storočie. Medzi tým vznikol film, televízia, internet. Takže to sú všetko veci, ktoré vlastne nás nútili uvažovať o tom texte po formálnej stránke ako keby na novo. Ja mám v úvode taký prolog, kde sa prihováram ľuďom, ako by som bola na nejakej tribúne nejaká aktivistka a zároveň odkrývam dosť veľa vecí, dokonca skoro až nejakú polemiku o tom diele. Aj vám sa zdá, že v tejto sále sme len sami my? No, ja osobne poznám len nás. S nimi sa nestretávam. No, oni hejtujú na internete, oni šíria nenávisť. Ale určite nie sú tam, kde sme my. Presne o to ide, že my všetci si myslíme, že my sme tá pozitívna postava. Nemôžeme sa deliť na my a oni. Sme ľudia. Je to výpovedné, hodnotné, hlboké, ale my máme takisto otáznik, ako vy máte otáznik. Je to dialog. Všetci spoluobčania si vypočujú hlas pravdy. Myslím, že sa mi podaril veľký objav. Ďakujem. Teraz sa pustíme do boja. Samozrejme, že sa oplatí bojovať za pravdu, aj keď to teda stojí niečo, no. Vždy to stojí niečo. Skrátka, príďte do divadla. Stop, teraz na chvíľu niekto mi volá, moja mama, prepačte. Mami, točí ma telka teraz, je to súrne? Tak nič, nasrala som mamu. To je všetko.